V sobotu ráno sa na Atletickom zväze zišla naša juniorská reprezentácia, ktorú o niekoľko dní čakajú majstrovstvá sveta v Nairobi. Po úvodných vyplňaniach dotazníkov a krátkej prvej porade sa 5-člená výprava športovcov vydala na viedenské letisko. Tam hneď nemilá informácia, let do Istanbulu bude meškať. Túto situáciu sme využili na prvú otázku pre našich mladých atlétov. Aké majú ambície na šampionáte? Keďže som najmladšia, tak chcem hlavne nazbierať skúsenosti, ktoré zužitkujem na ďalších takýchto podujatiach a ísť čo najlepší čas, keď to nohy dovolia aj technika. No určite tam bude väčšia nadmorská výška, čiže pretek sa bude musieť začať opatrne a uvidíme, ako sa vyvinie. Samozrejme, ak by som chcela urobiť kvalitný výsledok, by som si musela zabehnúť nejaký ten osobák. Takže dám do toho všetko a verím a dúfam, že to vyjde a urobím dobrý výsledok. Akékoľvek zlepšenie alebo osobák by ma veľmi potešil, ale možno si tak trúfnuť na tých pomyselných 60 sekúnd by bolo pre mňa pekným cieľom. Uvidí sa tam, nechcem sľubovať dopredu, aby sa to potom nesplnilo. Koľko by som mal hodiť, koľko si ja myslím, tak aby to bolo také, že som to splnil a ne, že nesplnil. Najväčšie asi šance a ambície by mala mať Victoria Forster, ktorá je vysoko na stovke aj na 100 prekážok. Teoreticky by sa mala dostať do semifinále a jedným očkom by mohla poškolovať to na finále. Určite, ak na úrovni osoba ako vrhne Karol Šula, tak tých pretekárov nie je tak veľa a to finále nie je tak vzdialené, tiež by mohol teoreticky na to finále pomýšľať. Konečne nástup do lietadla a malá kuriozita. Keďže meno Karel Šula sa objavuje v našej výprave dvakrát, tak na oba lety smerom do Kene mali otec a syn vystavené boarding pasy na rovnaké miesto. Našťastie sedadiel bolo dostatok. Po krátkej pauze v Istanbule sa teda reprezentácia mohla vydať smerom Hurá Nairobi. Po 6-hodinovom lete sa Slováci ocitli v 4,5 miliónovej metropole Kene. O pol štvrtej ráno sa všetci šťastne dostali na hotel. Zajtra ich čaká rané testovanie a ďalší program. My budeme cestu našich na svetovom šampionáte pre vás sledovať i ďalej.